20 tisíc mil pod humorom podcast. No jasné, však, ale to je o to lepšia tá diskotéka, vieš, že máš taký adrenalín, že o, ešte sa mi nechce ísť domov, lebo nevieš, kto vie, či tam ten dom ešte je, tak ostanem. Ináč, ja som si dneska provokatívne dal teraz šálku, Viktor, tu tejto, kam chcete ísť? Šálka Európskej únie. Do neba? Áno, áno. Do neba. Hviezdičky do neba. To je... Ale teraz podľa mňa to je inak, počúaj, akože my keby tu máme, ja som zadaný samozrejme, ale keby som slobodný človek a hrozí, že každý deň je posledný deň, ty kokos, tam ja robím také zverstva, že to dovidenia. Ako, čo sa týka iných ľudí, samozrejme. Na to potrebuješ byť nezadaný, aby si mohol strieľať druhých ľudí? Ja som myslel žrať, ale... Tak naopak, musíš chrániť svoju rodinu. To máš viac, vieš? Keď zastrelíš človeka, povedeš, že čo robíš? Ale ja mám rodinu. Á, však v poriadku, dobre. Chránil si. No, robíš pre rodinu. Dobre, takže toto sme mali krátky pohľad do toho, ako to funguje dnes na Ukrajine. Do ukrajinskej mentality. Do ukrajinskej mentality, vieš. A tam, sorry, mega nevhodné, ale poviem, každý deň chodí, že toľko to a toľko to mŕtvych na ukrajinskej strane. Hej, ale nikto ti nepovie, že sa strieľajú navzájom, lebo proste, vieš, ochraňujú rodinu. Chráňajú rodinu. Susedov. Dobre, Viktor je nadšený z tohoto, ako pozerám. Nie, ako tak na Ukrajine každý deň zomerajú ľudia, aj v Rusku tiež, takže aj tie klamu, koľko naozaj zomerajú ľudia. Ale však áno, ale na Ukrajine zomerajú ľudia kvôli vojne a v Rusku kvôli chudobe. Takže keď sa skončí vojna, tak na Ukrajine prestanú, ale v Rusku to neprestane, vieš. A stále budú umierať od hladu. Škoda, že ľudia musia zomerať aj tam, ale ja si myslím, keď skončí vojna, aj na Ukrajine bude chudoba tiež. Akože teraz tam není? Tam je ešte vojna. Tam oni teraz nevidia. Dámy a páni, toto bol náš veľmi pozitívny úvod do dnešnej epizódy. Čaute, priateľi, a počúvate čo? O, my sme vonku. My sme 20 tisíc mil pod humorom s Jakubom Cidronom Ťapákom, si Nena Ťapáka, otec Eliky Ťapákovej, manžel Aleksandry Ťapákovej a s Jakubom Kulikom dubnúce. Ježiš, ja som sa pridať, že ešte synovec Mareka Ťapáka, nevadí. Nie, to nemôžeš. S Jakubom Kulikom mi to dubnúce. Tohle mi nemôžete udelať. Okrazilová, alebo skrátený s Jakubom Cidronom Kulikom podcast. Jo, zavinač.ru. Fantastické. Priatelia, vítajte pri ďalšej epizóde opäť. Tak ako sme slúbili, aj sme dodržali, máme hostia, máme dnes veľmi vzácného hostia, je to jeden z najnovších členov Silných rečí a taktiež, ale ty už dlhšie žiješ na Slovensku, ty si není, akože, ale pôvodom si z Ukrajiny, dá sa povedať. Áno, pôvodom z Ukrajiny som. Dá sa povedať. Hej. A taký príjemne, pozerať to naživo, ako vysielate, to je super. To je také, že kámo, toto je to? To je ono. Počúvaj, tak tomu som ťa tešil sa. Á, dobre. Tak prepáčte, len aby ste vedeli. Dámy a páni, Viktor Krivkov. Ahojte. Viktor Krivkov. Viktor, vítaj u nás. Ja som chcel povedať, iba my sme išli s Viktorom minulý týždeň, alebo teda víkend, my sme boli v Rožňave spolu, nie? A on nás viezol domov. A som mu hovoril, že teda, že však príď ku nám do podcastu, neviem čo, že jasné, že však ako, že nejaké štúdio máte, alebo čo, my, že nie, že z domu to vysielame po internete, kamo sklamaný bol. Normálne bol sklamaný. Normálne ostal taký, že no dávam vedieť, či môžem. Že... Presne tak. Ale však aj tak je to príjemné objaviť sa tam, aj čo počúvam, takže tým pádom zaujímavé vždy počúvať svoj hlas. To pre mňa je vždy také divné. A ešte mávaš aj ty z toho také halúze, že zoberieš mikrofón a počuješ svoj hlas? Mm-hmm, ja už som si zvykol určite. Na to. Určite. Fakt? Ja som nemôžem zvyknúť a hlavne ešte ten akcent tiež. Niektoré slova poviem, že á, dobre som povedal. A potom niektorý počúvaš a že to ako som povedal. Toto isté má aj Andrej Danko podľa mňa. Nie? Keď sa mu podarí. Toto som ja? Som dobrý. Mne sa páčilo, keď sme boli kde sme to boli spolu? V tých Vrábloch tuším? Kde sme vystupovali, čo sme aj pred dvomi rokmi, či pred rokom sme tam boli spolu a teraz sme tam boli spolu znovu, čo tam bola taká zima v tom backstage, čo sme Hudákovi vymenili ten laptop, pamätáš? Áno. No a tak tam sme boli a potom na konci sme sa tam išli tam na takú stenu podpísať, kde sme sa podpisovali aj minule a bol tam tuším ten primátor, či čo to bol
A boli tam nejaké baby, čo boli s tým primátorom, akože oni tam boli taká skupinka celá a tá jedna z nich, ja neviem, či ona mala tiež niečo na starosti, nemala vlastne v rámci toho priestoru. A to je jedno, ale ona, že bola Ukrajinka. Mm-hmm. Ale rozprávala veľmi pekne po slovensky. Ona, že ja už som tu 20 rokov, ona asi ako dieťa prišla, alebo tak nejak. Ja hovorím, aha, takže takto bude znieť Viktor, keď to bude viac ako tých 8 rokov. Ona, že joj, nie, ten už nebude. Že to už mu ostane, že to ako dieťa, keď sem prídeš, áno, ale dospelý, že nie, že to sa nezlepší, hovorím, tak dobre. To je už neskoro. Takže je to pre teba výzva, ale uvidíš. A s tým dá sa pracovať, len podľa poviem pravdu, som lenivý. Neviem, čo sa stalo. A presne. Ale niečo Kupka. Sa stalo. Vypadol som. Kupkovi sa niečo stalo. Ja som myslel, že sa stalo niečo vám. Nám? Prečo? Neviem, lebo ja najprv, že Viktor vypadol a potom ty si mi neodpovedal a ja, že tak asi sa stalo niečo. Nie, nie, ale ty si uvedom, že Viktor tak rozpráva, to neznamená, že on sekol. Nie, ja som ho počul dobre, ty si začal rozprávať, že si lenivý, to si nepočul? Hej. Nie, ty, Viktor, prepáč. Ja som to nepočul. to je dobré, že ty si to počul, dobre, Viktor. Keď to takto začína, 6. minúta, chlapci. Oh. Dobre, prepáč, pokračuj, si lenivý. Ako som manželke, som chcel tiež povedať, že vieš, ja som lenivý a chcel vysvetliť, prečo, a ona hneď súhlasila so mnou, že áno, si lenivý. Ja hovorím, počkaj, ja som nepovedal, prečo som lenivý. A to ako keď pracujem, teda zubným doktorom a prosím sestričku, aby mňa opravovala, tak to vždy končí tým istým dňom, pár slov a potom proste vykašľajú sa na to. Mm. A podľa mňa, keď niečo poviem, nejakú pičovinu, tak smeje sa vnútri pod rúškou, že to je kokot, ale ja. Ale vždycky povie, že nech sa smeje nahlas a povie to, čo si myslí, aby si sa učil nové slovička, hej? No, aspoň debilný vtipy môžem písať. Hej. Počuj, a manželka je tiež Ukrajinka? Áno, manželka tiež Ukrajinka. A no, vy ste spolu rovnako dlho na Slovensku? Áno, prišli sme spolu a predtým sme chodili nejakých pol roka. Uh-huh. Keď sme prišli, tak my sme mali takú konkurenciu, že stále snažili sa, kto bude lepšie rozprávať, a všetkých známych pýtali sa, že no a kto lepšie. Takže tak. No a teraz ona je s dieťaťom doma, takže ona... Vyhrala. Takže vyhrala. Vyhrala. Lebo ja som čakal, že čo povieš, že sme sa pýtali, že kto rozpráva lepšie a tak. No ale teraz vlastne s malým sa tak akože bavíme. Ja som sa tiež chcel dostať k tomu, že preto som sa to vlastne opýtal, že či ona je tiež z Ukrajiny, lebo zopárkrát sme sa stretli na vystúpení v backstage a ja som mal pocit, že ona akože krásne po slovensky rozpráva. To vystrihneme, dobre? Aby ona to nepočula. Počkaj, teraz, ale teraz reálne neviem, že či sranduje, alebo nie. Strašne, že sranduje. Dobre. To som si aj myslel, teda, že ona lepšie rozpráva, a ona to určite počuje, že lepšie rozpráva ako ty. A to ešte kvôli tomu chudobnému hudbe. Ona vie spievať, takže tým pádom dobre počuje, ako pesnička znie. A ja keď začnem niečo spievať, ona že, ale... Už prestaň. Ale už prestaň. A počuj, a ty si z ktorej časti Ukrajiny? Ja som z tej západnej časti Ukrajiny, Lvov. Kedysi dávno to bol Lemberg, ako Bratislava bola Presburg, tak Lvov bol Lemberg. No a to je úplne ukrajinské mesto, len moji rodičia rozprávali po rusky celý čas. Takže ja som do 18 rokov radšej hovoril, že ja som hluchonemý. to sú jaké výhovorky. To je pekné. Ale jak sa na teba museli ľudia kúkať, keď si povedal, že ja som hluchonemý? Že čo? A on, že čo? A ty, že ja som hluchonemý. Ste hluchý? Vy tiež? Kurva, kto je hluchonemý, ty či ja? No. Ale aj rodičia sú odtiaľ? Akože... Takže rodičia sú hluchonemí? Rodičia... Otec je tiež zo Lvova a mama je z Kyjova. A však Lvov bol kedysi akože dávno to popatrilo Polsku, nie? Či nemáš nejakého polského pradeda? Mám akurát pradeda, hej.
aj celá rodina, čo máme, je z Kyjeva, tak oni je z Polska a všetka rodina, čo je z otca, čo v podstate vo Lvove, ale tie sú z Ruska. Takže, Také. Počkaj, vy to máte tiež tam, že máte to stredné meno po tatkovi, či nie? Áno. Tak ty si Viktor, čo? Viktor Fyodorovič Kriukov? Ruslanovič. Ruslanovič. Kurva, môžeš sa ty trafiť do všetkého, čo povieš, to je neuveriteľné. Pradedo je z Polska. Preto to hovorím, že on si podľa mňa robí piču. On iba nevie povedať, nevie odpovedať. On nerozumie, čo sa pýtaš, tak áno. Počuj, nemôžeš zavolať manželku, že jej sa budeme pýtať na teba, ona nám to povie v gramaticky lepšej slovenčine. Ona by prišla, že čo? Peter vám nevedel zodpovedať nejakú otázku. Dobre, takže ty si Ruslanovič. Ruslanovič, dobre. Od teraz ťa budem takto predstavovať. Viktor Ruslanovič Krivko, to znie lepšie. Krivko. Je to také vznešené. A ja vôbec nechápem, v histórii nemáte na Slovensku, že volali sa po tatkovi? Nikdy? Iba krstné meno, že dáš po, akože som Milan, tak aj moje decko bude Milan, ale nebude to, že Ivan Milanovič. Nebolo také. Niekedy sa používalo stredné meno, nie? Akože stredné meno, áno, ale neviem, či to bolo takto ako v tej ruštine, že lebo v Rusku to je tak, že vždycky sú tam takýto, že Peter Kokotovič, aký, lebo tatko bol Kokot, tak získal meno po Kokotovi Kokotovič, vieš? Ale ženy to tak majú, že po tatkovom menu, nie? Áno, ale nielen v Rusku. Bielorusko, Ukrajina, Grúzia, Srbsko. No, však hovorím Srbsko. Rusko. Však čo sa tu zase hráme? Rusko. No. Ale hej, áno, v týchto okolitých krajinách, že to tak majú. Hej. Počuj, ja som chcel, ešte predtým, ak prejdeme na tvoju humornú genézu, tak jak sa máte, chlapci? Kúbko, my sme sa nevideli skoro celý týždeň, pre Boha. No, akože je to úplne také zvláštne. No ja mám také zvláštne stavy, že niečo, hovorím, čo mi chýba? Sol, železo? Citrón. Vitamín C. Ja som na teba aj myslel, ja ti hovorím, ja som mal normálne trošku stres pred týmto. Ja hovorím, už sme sa dlho nevideli, čo si povieme? čo všetko si stihneme povedať za ten krátky čas? No nie, ja som ťa chcel toto pochváliť a pogratulovať ti, pretože už je von tvoje turné, na ktoré štartuješ. Gratulujeme, tá pozvánka, ktorú si, mne si to opisoval predtým, jak si to nahrávali, výborné, to som sa akože veľmi zasmial, ten plagát, o ktorom sme sa tiež rozprávali, tak super dopadol. Super, takže gratulujeme. Áno, Maťo Hatala robil plagát, bolo to také, že furt sa tam sme sa nevedeli dohodnúť, teda nie ja, ale ostatní sa nevedeli dohodnúť, ako mal ten plagát vyzerať, tak som si povedal, však tak môžem asi ja povedať, ako má vyzerať, keďže je to môj špeciál. Áno, aj to video, tá tlačovka, to si myslím, že sa podarilo. A hej, no, akože ja som pôvodne ani nechcel, však to sa potom, aby sme, máme tu teraz Viktora, ale však to potom preberieme akože nejaké podrobnosti, ale ja som pôvodne ani nechcel nejakých, že v mestách vystupovať, proste, lebo to je tisíckrát omielaný materiál, že ja som chcel proste, že 2-3 mesta si dať a v jednom to natočiť a koniec, vieš, ale tak dali sme zo pár miest a uvidíme, že či ešte budeme pridávať nejakú, ja neviem, Žilinu, Banskú Bystricu alebo niečo také. Áno. Ale každopádne, však bude to aj v popiske. A ešte jedna vec, že by som chcel sa teda poďakovať, lebo vyzerá to, že čo máme 15.3. podcast aj s Joe Trendym, tak Marek nám písal, že bolo nejakých posledných 6 lístkov. Posledných 6. Alebo už je to vypredané, takže ďakujeme, že na to idete, stále to nechápeme, ale ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, ale vieš, čo je problém, že my ďakujeme ľuďom, ktorí nás počúvajú a to sú tí, ktorí tam nejdú. Tam prídu ľudia, ktorí budú prekvapení potom, že čo je toto. Inak, kámo, prepáč, ešte rýchlo iba do toho skočím. Včera som si pustil konečne ten Billboard podcast, čo mal naživo. To jeho vystúpenie alebo tak, vieš, a on tam chodí, nahráva, rozpráva si, čo akože chce. Hej. A Saška si iba ku mne láhla a ona, že po chvíli iba hovorí, že no nejaké slabé publikum, nie? Ja hovorím, to je podcast. Ja hovorím, že toto isté budeme mať aj my naživo, že keď tam niekto príde, že chalani majú nejaké slabé joky, nie? Slabé, to je asi nový materiál. Nový matroš, no. Dobre, super, no tak gratulujeme, tak iba to som chcel, že teda videl som to. My sme akurát vtedy niekde v Rici, keď ty si v Bratislave, no tak ma mrzí, že nemôžeme prísť, ale
tam sa ti tuším aj pridalo predstavenie, nie? Hej, o 5, ale ešte ja uvidím, akože ako pôjde toto o 5 a keby sa aj to, akože, že by sa to nejako rýchlo že vypredalo, alebo čo, tak ešte máme v zálohe, že by sa nejaký iný deň pridal, vieš? Ježiš, tak to kupujte, ale... priateľe, aby som stihol aj ja si to prispozrieť. To uvidíme. Zladíme so Saškou kalendár, lebo Saška sa sťažovala, že... Dobre. Otázka, a to bude v Bratislave v Luna Bare? Hej, v Luna Bare. Dobre, vy ste nevideli ten Viktorov výraz, ale zaznelo to číre sklamanie. Ale zaznelo tam Viktorové. Však proste ja nechápem, že v tom Lunabare, keď v podstate bol prednedávnom open mic, teraz je to v manifeste, čo oveľa lepšie je, ale špeciály, neviem, či je vhodné. A videl som aj Matej Makovický mal špeciál tam natočený v Lunabare. A neviem, bez stovky chápem, keď oni tam točia, ale není žiadna... Ale ja to tam nejdem točiť. Ja to budem točiť v Trenčine. Ja som pôvodne v Bratislave ani nechcel vystupovať, lenže lebo som to tak bral, že už tu mám toho, akože za posledný rok, že omielaný ten materiál, z ktorého chcem vyskladať celý ten špeciál, tak už som tu tisíckrát rozprával. Už mi to prišlo také, že na čo vôbec tej Bratislave vystupovať. Ale tak nakoniec sme na to, že prikývli a akože celkom pekne sa to predalo, tak akože dobre, tak sme aj pridali. Čiže to je Luna, akože dobre, veď tam vystupujeme, tak, ale točiť to tam nejdem. A Trenčín je super miesto na točenie, ale aj publikum je veľmi dobré, ale nerozmýšľal si niekde na východe natočiť, pretože tam publika je na hlavu vyššie. Myslíš v Lvove? Nie, to nie, až tak nie. Pôvodne sme to chceli v Košiciach, lebo ja som to chcel niekde mimo Bratislavy, že niekto je proste, že niekde, či je to v nejakom Zvolene, alebo niekde, kde radi chodíme, ľudia na nás radi chodia, vždycky sa bavia, a aby to bolo také, že nemal človek pocit, že všetko je len v tej Bratislave. A logisticky bolo najlepšie, lebo Jano má nejaký akože tím natáčací aj na východe, čiže by sa to aj hodilo, lenže zrovna na apríl, kedy bol jediný mesiac, kde sa to celé dalo spraviť, nebola voľná radnica historická, kde vystupujeme. Čiže aj podcast vlastne ideme robiť do toho Kina Úsmev. A to Kino Úsmev, však ty si tam Citrom bol so svojím špeciálom, že však je to super, ale není to na, akože na natáčanie, že aj Katka mi povedala, že natáčať asi nie, že to radšej dáme inde, tak sa to dalo do Trenčína. Nie, tam som nebol v Košicách, Kino Úsmev, tam bude aj veľké košické silné reči? Nie, tie bývajú v historickej radnici. Čak tam si bol, nie? V radnici je to ten kultúrny centrum, čo oni postavili nový, či? Nie, tak to si bol inde. Neviem, či tam Viktor s nami bol. Bol? Nebol si tam nikdy? Čak tam tuším aj odozdávali oblečenie Ukrajincom, keď opúšťali Ukrajinu. Ten výraz je. Ešte som chcel... Na veľkých rečiach tam budeš. No veď, áno. A aj Nitra, čo teším sa, pretože v Nitre sme veľmi málo vystupovali a teraz veľké hneď prídu. A som chcel opýtať sa, že vy ste povedali na ten offline s 20 000 mil pod humorom, neprichádzajú ľudia, čo počúvajú podcast, ale prichádzajú ako normálne diváci, čo nepočúvajú podcast? Vieš, určite sú tam aj niektorí, ktorí počúvajú podcast, ale raz sme mali to živé vystúpenie v Košiciach a tam by som povedal, jak to bolo, tak pol na pol, nie? Keď sme sa opýtali vlastne publika. Tam normálne skoro polovica ľudí zdvihla ruku, že vlastne nevedia, na čo prišli. Nevedia, že na čo prišli, no. Oni videli iba, že Gulík, Citrón majú nejakú show, takže idú sa pozrieť. A predpokladám, že si mysleli, že to bude stand-up. Ale akože, za mňa to bolo zaujímavé. Prepáč, ešte, že ich priniesli tí, čo počúvajú. Vieš, že, niekto počúva podcast a povedal, že toto bude sranda, poďte, a zobral nejakých dvoch, troch ľudí zo sebou, čo to počúvajú. Čo je super. A vy ste nevšimli po Košicách, že pribudlo vám ľudia, čo počúvajú vás? Či nie? Či vy to už nesledujete? Viktor, toto sú otázky. Iné, chod do ryti, my sa máme pýtať teba. To je toto je neskoro večer s Krivkovom. Nie, vieš čo, ja ani neviem, že či na tomto sa dá, na tom Ankore, čo je vlastne tá platforma, cez ktorú tie podcasty idú všade na Spotify, Apple Music a neviem kde všade, či Apple Podcast a Google Music, či čo to je.
tak neviem, že či sa tam dá vôbec zistiť, že odkiaľ ti tí ľudia chodia, že odkiaľ ťa počúvajú. Toto som nikdy, toto nesadujeme, že ako to má počúvanosť na akých týchto miestach. Hey, ale Viktor, asi myslel, že ti nám nepribudli čísla, vieš, že zrazu, ja neviem, že počúvanosť epizód bola nejaká a zrazu po Košiciach, že to nejako pribudlo. Ja vlastne ani neviem, akú to má počúvanosť. Ja tiež ne. No, tak... tiež ne, sorry, ja to robím z lásky. My sme v tomto, prepáč, ja viem, že tebe ide o čísla, lebo chceš naraz ešte. Mne nejde o čísla, mne ide proste o ľudí a to vážne zaujem a ľudia asi tešia sa z toho a ja som chcel vám ponúknuť takú vec, že v podstate pre posluchačov 20 000 mil pod humorom spraviť nejaký vtip, keď vy napríklad ty Gulik budeš hovoriť jeho na svom špeciále, tak pridať nejaký malý vtip, že keď človek, ktorý počúva 20 000 mil pod humorom, normálne vykrikol, že ja som tu, že tie, čo počúvajú podcast, aby oni nejak objavili sebe, keď počúvajú. Ja akože poviem, že keď pôjdete na môj špeciál, tak zakričte kultuzdar. Kultuzdar. Teo s oným, s Lužinom, nemajú kultuzdar, tuším. Alebo niečo také. Ja som Citronovi ukazoval ukrajinského stand-up komika Šegel Andrii a ten má výborne tak hlasovku s publikom, že on jedenkrát kričí, že crossfit a oni jemu odpovedí, že dvakrát crossfit. A až ak to mám aj ja. Ja toto si si nevšimol, ja mám také, že zakričím na ľudí, že zik a oni odkričia, že... Počkaj, Viktor, nerozumieme. Toto je, ježišmaria, ľudia, keby ste videli tú jazykovú bariéru a hlavne tie výrazy tváre. A musím povedať, že aj na našej, lebo ja som napríklad Kupko vôbec nepochopil, že čo on myslí tým výkrikom, ale ty si to evidentne pochopil. Ja som pochopil, viem, čo myslíš. Ja som sa na Viktora naladil, ja už rozumiem. Dobre. Že ty to hráš s ním vlastne, že aj keď nerozumieš, tak ideš, že... Áno. Okay. Však ja to mám tak aj vonom, ja to mám tak aj s tou ruštinou, že vlastne ja viem nejakých, akože pár slovíčok, takých akože základných a rukami, nohami sa dohovorím a ten zbytok slovnej zásoby doplňam slovenskými slovíčkami s ruským prízvukom. Vieš? A hlavne, čiže vlastne rozprávam plynule ukrajinsky. A keby sme ešte odfotili to, tak v podstate ja si myslím, že jedno sluchátko je Citron do ľavého a práve tam, kde ja hovorím, tak proste na boh dalo sa. Hej, že lebo ja si prehazujem sluchátka, lebo ja keď rozprávam, tak nerad, tak sa rád počujem aspoň jedným uchom, lebo mám zvláštny pocit, keď to mám celé. No počúvaj, ten ukrajinský komik, ja viem, že si mi ho posielal, ešte som si ho nestihol pozrieť. Však sa naučíš najprv po ukrajinsky a potom... Nie, tak ja som mu povedal, že nech mi pošle niečo s titulkami, čo je, tak dúfam, že to tam je. Ale ty si mi ukazoval... Ukrajinské titulky. Nie, však ukrajinské, ale... Debil. Ten crossfit, to je jeho nejaká akože catchphrase, alebo že to on robí na každom vystúpení, lebo to... Viktor tiež bol dobrý, my sme zastavili na pumpe a on že pozri sa, tento komik sa mi páči a pustil nám asi 3-minútovú čas po ukrajinskej a že wow, dobre. Nič, vôbec sa nechytil. Ale to je niečo také, čo akože on opakuje, že nejaký running joke? On to 5-krát minimálne opakuje. Dobre, vymyslené. On v podstate proste hovorí jazyková bariéra, ktorá bola na Ukrajine, že ľudia začali to riešiť, neviem, v 2020. No a hlavne, keď začala vojna, tak začali, že prečo sme rozprávali po rusky predtým. No a on to riešil ešte v 2019 roku. A ešte, aby to nebolo malo, on hovorí, že tak nielen jazyková bariéra, my máme teda tradične tanec, hopak, a prečo teda nie každý Ukrajinc, ktorý ako má sebe rád aj svoju krajinu, nevie tancovať hopak. To nejaká škoda. A preto a Poliaci o tom písali, o ukrajinskom tance hopak, to on mal v stand-upe, že proste v 1600 roku polský nejaký ten turista, neviem, bol na Ukrajine a povedal, že to je normálne ľud crossfitový. No po polsky, že tam ľud crossfitový. Ľud crossfitový. Hej, a on potom ako napojil na to, že hovorí, že tak my sme v podstate ľudia crossfitu, tak prečo my nemôžeme aj doteraz držať svoje telo v super stave? V kondícii, hej. Okay. No a vystupoval na polovicu nahy, čo je tiež ukážka toho, že on dodržoval slovo. Hej, kámo, on tam došiel, ty si zapol ten špeciál, ono to začína tak, že on tam dojde a to je mladý chalanisko, on má koľko? 29, 30 rokov? Áno, 30. A dojde, kámo, ale že v sekunde jak Bert Kreischer, ale s brutálnym telom.
To je tá výhoda, že on sa vyzleče a vysekaný jak svina. Ja som mu aj rozumel, ale nepočúval som ho, lebo dobre vyzeral typek. Jasné. Dobre, Viktor, ale aby sme ešte trošku k tebe, aby sme sa niečo o tebe dozvedeli, lebo vlastne ja o tebe nič neviem, okrem toho, že máš rád humor a americkú muníciu, tak... že... A peniaze. Peniaze, americký duľar. Ale počuj, že ty vlastne, koľko máš rokov? 50 už máš? Či koľko? Nie, koľko máš rokov? Skoľko tebe liet? Za chvíľu budem mať 33. Za chvíľku budeš mať 33? Ty si, 90, ty si 91? Áno. Ty si náš ročník? Ty si náš ročník. No, hej, no, asi. No, hej, ty vyzerám sa staršie? Aha. Nie. Hej. Vyzeráš aj dosť vyššie, keď teda môžem povedať. Vieš, ale Kupko to není vekom. Ja viem, že ty si čakal, že v 40-ke budeš mať 1,90 m. Čo by bolo super, keby ľudia normálne že rásli do konca života. To by bolo, ne? No jasné. Proste rastieš a nezastaví sa ti ten rast. Hej. Chudák Jano Gordulič. Kokos, ty máš 33 rokov, kámo? No. A kedy máš, v ktorom mesiaci máš 33? V marci, tak ty si ešte... Dobre, starší si od nás o mesiac. Si starší od nás, o mňa, ale zase... O mesiac a od Citrona o 3 mesiace. Aby si sa nezhrozil, tak ja som si nemyslel, že máš nejakých 44 rokov, ale 37 by som ti dal. Okay. Ako... Ja ostávam pri tej 50-ke. Ďakujem pekne. Nie, iba možno tie vlasy, možno tým, že mám dieťa a nevyspatý som stále, ale ako... To skôr. Nezvaluj to na vlasy, je to tá strhaná tvár. Počuj, a ty si teda pred 8 rokmi prišiel na Slovensko? V 2015. Takže už 9 rokov to bude. Čiže asi... Ja mám fotku, to by som ukázal. Hej, to máme aj my na Slovensku, my ich máme aj viac, my máme fotky, ale... Ale farebnú fotku, takže že v Borimal, oni oslavovali jeden rok otvorenia a my sme tam s manželkou odfotili sa, to bolo akorát 2015. A to sme čerstvo prišli akorát z Ukrajiny. A čo vás viedlo na Slovensko? Ju vedol ja a mňa vedlo, že... Navigácia, tu... kokoc, je to mi povedal. Bam! To je super vtip. Ja ho budem hovoriť teraz. To si nechaj, kľudne si to nechaj. No. Prepač. Dobre, takže ona išla s tebou, ty si išiel za robotou, alebo kvôli čomu? Za robotou. Kvôli práci. Pretože bolo povedané, jeden z nami bol v Čechách a on povedal, že tu je strašne ťažké skúšky, že tu to nespravieš, tam na Slovensku je lepšie a ľahšie. A ja som povedal, že však okej, dobre, tak pôjdem tam. A nekvalitné školstvo ťa sem doniesť. Nie, ale však práve naopak, že takisto bola ťažká skúška, takže tým pádom ja som dostal sa do toho, že aha, to nebude také ľahké, aha, tak musím učiť sa, aha, musím v podstate. Dobre, ty si študoval zubárčinu na Ukrajine a tu si, sem si prišiel, keď si prišiel, som musel robiť nejaké skúšky, že máte také isté zuby na Ukrajine ako my a mohol si robiť, hej? Presne, že nerobil som veterinára, ale na ľuďoch som skúšal a tak. Super. Že na Ukrajine robil veterinára, ale tu ho to nechali robiť na ľuďoch, vieš, že také je vlastne to naše zdravotníctvo. Taký istý krup. A prepáč, ty si odjak živa chcel byť zubárom, alebo je to niečo, čo si akože dobre, že tak toto dobre je platená pozícia, tak idem robiť zubarinu, alebo si chcel byť lekár všeobecne, alebo ako to bolo? Bohužiaľ áno. Od 5. ročníka, keď som bol v škole, ešte úplne malé dieťa, som stále behal a hovoril, a ja budem zubárom, a ja budem zubárom. Neviem prečo som rozhodol sa, asi kvôli tomu, že moja mama je zubárka, ale keby som trošku vedel do toho vnútro toho celého, tak by som nikdy neišiel zase do... Prepač, toto mi pripomína Inception, ne? S Leonardom DiCapriom, že neviem, prečo som sa rozhodol, asi preto, že moja mama, ona ti dala to semienko, vieš, roztočila tú pičovinu. A preto si teraz myslíš, že to bol tvoj nápad v podstate. Áno. No a dobré, a ako si sa dostal k humoru, k stand-upu? To až tu na Slovensku, alebo už na Ukrajine si to tak? Nie, už na Slovensku som dostal sa, pretože predtým som stále som taký, že niečo hľadám ako hobby a mňa vždy bavil humor, také smiešné video a tak.
a som začal sledovať, že v Rusku naberá popularita stand-up. Nejaké video mi v TikToku alebo na Instagrame ukazovali, že typek hovorí niečo v mikrofón a to bolo smiešné. A ja som, že asi treba vyskúšať niečo aj tu, pozrieť sa na to. Mm-hmm. A sme došli potom s manželkou do toho Malá scéna, tuším, volalo sa to. Áno, silné reči klub. Áno. Áno, áno. Tam som došiel a tam akurát bol Teo, tuším, a on hovoril, že keď chcete vyskúšať open mic každý pondelok, tuším, bol, alebo štvrtok, ja už nepamätám. A ja som povedal, že wow, tak to dá sa aj vyskúšať, nielen pozerať, ale dá sa aj ako sám ísť na javisko a niečo povedať ľuďom, len musí byť smiešné, jasná vec. No a som bol taký z toho trošku potešený, že aha, ako to je super, a som povedal to sestričke svojej a ona povedala, že čo, doktor, tak vy ste so svojím prízvukom tam nikdy nedostanete sa. Ja hovorím, že však prečo, veď hlavne, aby bol humor. A ona, nie, však kto by vás počúval? A ja, že no, okej. Okay. Jeb, vyhazov okamžite, čo tu robíš, vypadni. Kto by vás počúval? Veď ja som vaša zamestnankyňa a nepočúval vás. A ja také, opravujte mi slovenčinu, hej, jasné. No hej, a že podržte tu prstikom. Aj, škoda. Podržte. Okej, čiže ty si vlastne, ale išiel si na stand-up s tým, že by si to, že už si mal v hlave, že to chceš skúšať, alebo iba tam si uvedomil, že wow, že toto je smiešné, a keď Teo povedal, že teda dá sa to vyskúšať, takže že vyskúšam to. Mm-hmm, presne tak, že ja som chcel vyskúšať, no že ako pôjdem, nejaké vtipy poviem svoje, alebo také celkové, že niečo bavíme sa. A potom som všimol, tam bol Ivan Kostra, tam bol Šimon, tam bol Juri, a som pozeral na nich, a potom Maťo Hatala povedal, že okej, musíte pracovať nad tým. Ja som, že aha, tak dá sa povedať jeden vtip niekoľkokrát a musíš môžeš jeho zlepšovať. A ja som taký, že aha, takže oni pracujú nad tým. A potom Ivan s Šimonom dostali do silných rečí a ja som povedal, že wow, tak tu dá sa ešte kariéra nejaká spraviť v tom stand-upe. On povedal, že fú, tak ja tiež tak chcem. Dobre, super, kámo, ale počúva, ty si nemal problémy s tým, že, lebo jedna vec je, keď sa učíš ten jazyk, že predpokladám, ty si sa ho učil, keď si sem prišiel, ty si neučil si sa predtým, že, lebo však viem, že tá ukrajinština, slovenčina sú akože si blízke jazyky, že to celkom rýchlo vieš na to nabehnúť, na ten jazyk, ale jedna vec je tá, že rozumieš, keď sa s niekým rozprávaš, vieš prečítať text a podobne, ale druhá vec je rozumieť humoru, že zrazu nejakým referenciám, dvojzmyslom. Lebo viem, že sme mali pri tých debilných vtipoch, keď ty si vlastne teraz prvýkrát sme točili aj s tebou debilné vtipy a ty si prišiel za mnou v tých vrábloch, že počúvaj, my máme debilné vtipy a že ja niektorým veciam nechápem a zobral to, ono, že ukážem video a hneď dal moje video, posledné, čo som mal s Jurim, a on vždycky pustil, akože pustil video a ja som povedal vtip, alebo Juri povedal vtip, on to vždycky stopol a pozrel na mňa, že no čo? Vieš, akože, že čo tam bolo vtipné. A ja hovorím, že chápem, lebo niekedy tie vtipy nám samým akože nedojdu, až keď sa zamyslíš, a o to horšie pre niekoho, pre koho to není prirodzený jazyk. No jasné. Tak to má ťažšie, ale musím ťa pochváliť, že si ma prekvapil na tých debilných vtipoch potom, že pekne si sa tam vyhral s tými debilnými vtipmi, aj s tými slovnými hračkami. Ešte ty, keď si tam pridal ten ruský prízvuk do toho, tak to akože pridávalo na tej vtipnosti. Ale že či si nemal s týmto problém, že si bol na stand-upe pozrieť a si nechápal vtipy kvôli tomu, že si možno nerozumel referenciám, alebo... Určite slovičku. Je to aj doteraz problém. A hneď chcem pozdraviť Luciu, to je vaša posluchačka od 20 000 mil pod humorom, asi bude počúvať tento podcast. A ja som vymyslel ten debilný vtip v 2019 roku, to je, ako volá sa ksicht psa. Psicht. A ona teda rozsmialась a ja som povedal, že no však dá sa aj debilný vtipy robiť, nie? A ona, že no, len musíte ich mať 10. A ja, že no, tak dobre. Kurva, kto je Lucia? Prečo vie, ako natáčame vtipy, to je Riti. Prečo vie techniky? No, a hej, som
doteraz ako nie, špecificky nepozeral, ako písať tie debilné vtipy, ale teraz, keď mne niečo napadne, tak hneď to zapíšem, aby proste mať tých aspoň 10-11. Ale všeobecne, áno, keď hovoríte o nejakých témach, napríklad ten debilný vtip o vlak na vlasy, tak proste musíš vedieť toho človeka. A ja keď som dozvedel sa, že kto to je, tak v podstate proste bol ako zmetne, ale potom to fungovalo. Takže veľa vecí proste na nás, cudzincoch, nefunguje, pretože ja musím hovoriť o takých témach, čo proste viem ja a viete vy, Slováci teda. Ale také špecifické, keď napríklad Teo niečo niekedy povie z Ameriky alebo niečo také vnútorné, tak ja vôbec nechápem a iba usmievam sa, že áno, hovor ďalej. Ale ako, čo bolo super, prepáč, len že niekto natočil, jak sme točili tie debilné vtipy a vlastne my točíme aj už teraz, že na nás sú zábery. Áno. A zrovna tam sedel v zábere Viktor a ja neviem už kto bol dvojca. Teo, to Teo natočil. No však Teo to natočil, ale neviem kto bol dvojca. Kto bol... Samo a Jano. Samo a Jano asi. A niekto z nich povedal nejaký vtip. My sme sa rozosmiali a záber iba na Viktora, taký zoom približený, jak tam sedí, pozerá, potom tak do zeme, premýšľa a potom, že... Iba tak hubou, že však dobre, asi vtip. Oni tomu asi rozumejú. No, hej. No tam bolo pro nemocnicu, že tam, kde je veľa debilov v nemocnici, nazýva sa debocnica, nejak tak. Debocnica môže byť, alebo nie, hej, môže byť. Lebo ináč, my sme sa vo Vrábloch bavili o tom, že neviem, čo sme to už riešili, tuším, že nejaké slovičko, že vlastniť, alebo vlast a vlastní, niečo také sme sa bavili. A že si nechápal, lebo vieš, sme sa tom bavili a ja som potom sa nad tým zamyslel, že hovoríme, že hej, ono to pre cudzieho človeka, ktorý s tým nevyrastá, musí byť strašný bordel v hlave. A sme sa o tom bavili, že prečo čo je vlastnosť, čo je vlastniť a čo je vlast. A teraz ja chápem, že človek, ktorý príde zvonku, z toho môže mať guláš, lebo každé sa trošku akože inak používa, ale pri tom to vyzerá, že to je ako keby to isté slovo. Ale ja ešte, keď sa akože dostaneme že priamo k stand-upu, tak ty si teda hovoril, že si mal rád humor vždycky a že mňa by zaujímalo, že teda aj, že si videl, že sa aj rozrastla tá scéna aj na Ukrajine, teda v Rusku, viem, že aj na Ukrajine je scéna stand-upová. Ja som kedysi videl zo pár nejakých, aj mám nejaký kanál, odoberám, ale dlho som na ňom nebol, čo sú akože nejaká scéna ukrajinská. Ale že ako to tam bolo s nejakým humorom, akože takým, že typickým ukrajinským, lebo stand-up je prinesený z Ameriky, ale že keď si napríklad vyrastal, že aký tam bol, že typ komédie, typ humoru, stereotypy napríklad na Ukrajine, že či tam sa ste sa nesmiali? Ja nepočúvam anglický stand-up, pretože nie až takú mám dobrú angličtinu a tam vždy niekedy oni hovoria, no väčšinou hovoria o nejakých vnútorných svojich tých vtipoch a ja vôbec tomu nechápem. A keď preto počúvam ruský stand-up a ukrajinský stand-up, pretože oni ako kvázi, ja viem, že oni opakujú to, čo robia Američania, proste robia svoje, ale oni tým, že majú svoj štýl, tak robia podľa svojho štýlu a ja keď pozerám na ich štýl, tak ja niečo zase svoje vymyslím. A tým pádom to vôbec už stráca ako tú hlavnú pointu, čo bolo v Amerike. A to aj posúva v podstate ďalej stand-up, pretože doteraz stand-up tak, ako aj fungoval v Amerike, tak aj doteraz funguje, čo mne napríklad už vadí trošku, pretože keď už robí sa špeciál, ja chápem, že špeciál na publiku je to jedna vec, ale keď špeciál točí sa pre vojo alebo nie vojo, tak proste... Pokračuj. Tam proste musí byť niečo ešte pre tých divákov. Zaber pred a po. To som snažil sa spraviť v tom druhom videu silných rečí o zápchach. Tam proste, neviem, či ste pozerali, tam je začiatok úplne nie zo stand-upu, ale o téme stand-upu a tým pádom aj referén na to, čo vtipu.
Hej, však toto je pravda, že vlastne, áno, ten stand-up je americká záležitosť, akože aj tam sa to nejakým spôsobom akože vyvíja, len to je žáner, to není ako hudba, že meníš, vieš, že štýl hudby a neviem čo, že v tomto je ten stand-up taký obmedzenejší, že skôr na témy a potom, že štýl, akým točíš tie špeciály. Napríklad, kedy si sa točili tie špeciály, že mali hodinu a pol. Vieš, že a teraz väčšinou to je aj na tom Netflixe, že do tej hodinky, tých 50-55 minút, že už sa to tak akože nesnažia hrotiť. Ale toto, že v každej krajine ten žáner, keď je, tak si to tá krajina takým tým svojím štýlom prispôsobí. Hej, že aj Británia, ako ty hovoríš, aj Rusi, Ukrajinci, aj Češi. Češi si to dosť akože privlastnili. Prispôsobili tam akože jedna scéna, ktorá bola, oni si to tak akože veľmi počeštili takým svojím štýlom, že ten stand-up, že zrazu to bola nejaká len pantomíma alebo, scénka, alebo nejaké scénky, také akože scénky, taký ten český humor, vieš? Ale aj tam aj scéna, ktorí to robia akože tak ako my, na ten viac poviem, že americký štýl. Ale to som myslel, že každá krajina má nejaký ten akože svoj humor, že ty keď si bol dieťa napríklad, že v televízii, keď ste pozerali komédie, že mal si nejaké svoje obľúbené, alebo bola tam nejaká takáto scéna? No, to som chcel vám povedať, že v podstate Američania majú jeden stand-up, prečo Rusi majú úplne iný stand-up a možno pozerajú na americký, ale väčšinou to je iné, pretože v Rusku aj na Ukrajine teda fungoval KVN. Vy asi ste neviete o tom. Tak KVN v podstate to je taká hra spoločná, kde zoberú sa nejakých od 2 do proste 20 ľudí a čo na scéne robia nejaké miniatúrky alebo niečo také. A to v podstate z každého mesta. A to je obrovské proste. Ono má takú obrovskú silu, že Zelenský, prezident Ukrajiny teraz, doterajší, tak on hral v Rusku v KVN-e. A potom prišiel na Ukrajinu a najprv spravil svoje ako... Vy máte late night show, s kým tam máte? S tým Marcinom, tá Adela. Áno. No. Tak predstavte, že to je late night show, len v ktorej berú účasť viacero ľudí. Nie, že jeden, ktorý sedí takto za stolom, ale nie, to je tak ukážkovo, že proste oni berú politický humor, rodinný humor, tam dopravný humor a to celé dajú do nejakej myšlenky s pesničkami, zavolajú nejakých tých známych hudobníkov a to celé dávali raz, ja neviem, do mesiacu, do 3 mesiacov, čo fungovalo brutálne, tým Zelenský získal popularitu a potom on vymyslel, že v podstate OK, tak spravíme svoj KVN a to nazýva sa Liha smichu. A tam to trošku iné, modernejšie už bolo, čo v podstate je super. Takže ja stále hovorím, že OK, stand-up zarodil sa, ja neviem, v 1960, či ešte skôr predtým, neviem. Tá asi tak. V Amerike? V Amerike, hej. 50., 60., 70. A od toho momentu my hovoríme iba, že časový rozdiel menil sa, ale pritom štýl humoru a tak v podstate tiež menia sa, len ono stále, keď niekto nový prichádza, on niečo nové prináša. Ano. Ako aj chudobníci v podstate. Prosto repery, ktorí boli v 2000 rokoch a repery, ktorí teraz spievajú, tak jedne druhých proste nerozumie. Hlavne tá Američanejšie ešte OK, ale potom. Okay. Prepáč, mňa zaujíma ešte, že keď si povedal, že teda americký ten stand-up je nejaký a Rusi, Ukrajinci tam pridajú niečo svoje, tak vieš dať nejaký príklad toho rozdielu, že hej, čo sa týka špeciálu amerického a špeciálu ruského, aby sme si to predstavili vedeli. Akurát silné reči fungujú v podstate za takým štýlom, ako Rusi fungujú. Pretože tam napríklad je taký... Lebo prekračujeme hranice. Bam! No, teraz jeden bod u Fica máte. A takže...
Tam ide o to, že proste skupina komikov, čo v podstate je v silnej reči, 16 komikov, oni majú javisko, napríklad bereme, no tržnica nie, proste musí byť javisko, kde tam bude nejakých 300-400 ľudí môže zmestiť sa. Napríklad v Kyjeve to je 2500 alebo 4000, neviem dokonca koľko je. Hej. A v Polsku tiež tam je 2000, tuším, a tiež 3-4000. Takže a tam ide tak, že kamera zabere a oni potom to strihajú. Ale je to jeden večer, on môže trvať proste niekedy aj 6 hodín. Tam ľudia sedia, ale to ide skôr na YouTube. Ľudia sem tam, tam môžu byť aj v podstate ako podplatení ľudia, ale väčšinou nie, tam musíš kupovať lístky. A že tam proste točia sa, nie špeciály, špeciály zvlášť točia sa. Tam točia sa také akurát 10 minútovky, čo máme v starej tržnice 8 minútovky, tak tam v podstate 10-15 až minútovky. A potom to strihajú, len oni majú ešte krásny, ja potom dám Jakubu tento Link, hej, a keď niekto bude chcieť pozrieť, ako to vyzerá, tak proste môže prejsť a pozrieť sa. Takže oni tam zachytávajú úvod, ako komik ide z backstage na scénu, potom zaber kamery, ako on uvítá všetkých a potom ako on ide von a moderátor, ako jeho predstaví, ako oni dávajú, nie že na javisku, ale tam vnútri, ako tešia sa z toho a tak. No proste celé je to už spravené skôr tak... by som povedal, pre divákov. Že aby predať tým televízoru. No, hej. Toto je. Okay, že sa to točí viac majú preto. Hento KVN som našiel na YouTube, tak potom dáme do popisky, že si ľudia môžu pozrieť. A napríklad ja som to našiel, hej, že KVN v roku 1965. Hej, že... Sú to také čierno-biele zábery, nejaký warm-up 1965, takže... To warm-up tiež... razminka. Že čo? Warm-up, viete čo je warm-up? To je proste, keď... No, ja nehral KVN, a to je veľmi veľká škoda, pretože akorát to jedine ľutujem, že u nás v podstate každý univerzita má svoj tím. Proste zoberte, že Komenského bude mať svoj tým KVN, tak Šafárika tiež bude mať a oni potom stretávajú sa v humore niekde napríklad v Bratislave, jasná vec, ale potom tie, čo vyhrajú, a to môže byť u hociakých univerzitov, hociakých aj mest, aj neviem, technická nejaká univerzita možno, a potom tie, čo vyhrávajú, oni potom idú túrom po celej teda Slovensku. Ako... Čože? To je halusné. To je zaujímavé. Tam dosť silný ten show-biznes v tomto. A tie hlavné hviezdy, v podstate staršie hviezdy, nie stand-upovské, ale väčšina, tak prišli z KVN. Už novšia generácia komikov, čo je v Rusku aj na Ukrajine, tak oni už nemali dotyk s KVN, ale tie novšie stand-up komici, čo sú v Ukrajine, tak oni určite nejak minimálne mali dotyk do Lihy Smichu, čo je v podstate od Zelenského spravení KVN. Aha, no a počkaj, takže... to KVN teda už nefunguje? KVN funguje aj doteraz. Ja, dobre, takže to ešte funguje stále. A tak to je vlastne niečo také, ak je vonom. Akože nie je úplne to isté, ale môžeme to pripodobniť k americkomu SNL, to Saturday Night Live, čo majú také, neviem, či to poznáš, že to je relácia proste, kde sú rôzne skeče, rôzne scénky a že vlastne veľa tých komikov aj v 80-tych, 90-tych rokov vzýšlo odtiaľ. Že oni sa tam ukázali, aj Eddie Murphy začínal tam a že niečo na takýto, akože viem, že aj štyri asi iný, ale akože ten koncept asi podobný, nie? Podobne, len v americkom Saturday Night, Live. Tam to je Live Night, proste, tam nebolo to hodnotené. Proste mal si nejakú. Tu tie komiky, tie ľudia, čo vystupovali v KVN 1960 roku, tak oni už v 1980 tam bol taký Julij Husman, on sedel sudca pravý v zboku, tak on bol strašne dávno, on tam už 40 rokov sedel a stále dával tie body, že jeden hodnotil, hej. A to dosť také aj špecifické, pretože v podstate môže ľuďom páčiť sa
ten tím, čo vyšiel ako dávať humor. Mm-hmm. Ale tie piati, oni v podstate riešia, či pôjde ďalej tie ľudia, alebo nepôjdu. Jasne. A tam dosť veľa tých sráček bolo. Ale povieme pravdu, že proste keď človek je smiešný, tak proste jeho to nezastaví. Ty si smiešný a ty dojdeš do konca. Čiže keď skombinuješ SNL, Saturday Night Live s Československom a Talent, tak ti vznikne KVN. Počkaj, že dve veci ma zaujímajú, že KVN je skratka pre niečo? Čo to znamená? Áno, keby som to vedel preložiť, klub, to ako klub, veselých a nachodčivých. A nachodčivých tých, čo stále niečo hľadajú nové. Mm-hmm. Toto mali aj v Amerike, ale namiesto toho N-ka tam bolo N-word. Tak klub veselých. Dobre. To bola jedna vec. A druhá vec, čo ma zaujímala, že oni, ty hovoríš, že to je akože každý mesiac a nejaké týmy súťažia proti sebe a tak ďalej. Ono to je, že improvizácia, alebo oni majú pripravené veci? Nie, oni akurát pripravujú sa. Okay. Improvizácia tam tiež je. Okay. To je proste boj normálne medzi tých, tam je 5 tímov, vždy stretávajú sa 4-5 mm-hmm. a oni pripravia 3-4 nejakých 10-minútové scénky. To sú skeče také. Skeče, hej. Skeče. A potom ešte je biatlon. Proste to je, keď vyjdú hlavne z tých tímov a budú dávať vtipy. Mhm. A proste to je 5 tých hlavných a každý dáva po vtipu. A tie sudcovia hovoria, že kto neprejde ďalšie kolo, že tento tím ide preč s tým jeho tým lídom, zostávajú sa 4, zase idú ďalšie vtipy a ďalšie vtipy. A tak každý ubúda, keď víťaz dojde so svojimi vtipami do konca a dostáva maximálny počet bodov, 5 bodov. No, v Rusku je naopak, vy máte jeden bod nový systém, preto nefunguje u vás, keď daj mi 5, to znamená, že horšie, ako daj mi jednotku. Aha. Dobre, a počúvaj, tam je... Lebo pozerám, že čo mi toto vyhadzuje za videa a sú to také, že 2011, 50. výročie a jak sa tam Putin smeje. Tak, Putin musí vždy chodiť, mal by chodiť vždy, každý rok na tú hlavnú akú hru, pretože Masliakov, ten čo je založil, to je taký starší Gordulič, hej, takže on v podstate proste mal spoj s Putinom a dosť taký blízky. Uh-huh. No a že toto ma zaujíma. Dobre, jedna vec, jedna odbočka, lebo na to zabudnem, že lebo chcel som vedieť od teba, že aj porovnať humor napríklad, že už keď si aj nazeral túto na Slovensko, že rusky, aj rusky, ukrajinský, že aký je tam rozdiel, ak tam akože je, alebo to závisí možno, že od geografie, že západná Ukrajina má trošku iné stereotypy, iný zmysel pre humor ako východ alebo Rusko. A že či to vieš porovnať aj so Slovenskom, že u nás sú nejaké veci, ktoré idú... Lebo viem, že si hovoril, že ten ruský stand-up je ťažšie robiť niekedy, že je ťažšie publikum, sa mi zdá, že niečo také si spomínal. A že možno porovnať aj to publikum, že kde sú tak ľudia, že kde sa radšej bavia. Ale ešte predtým, než mi na to odpovie, že ty to máš ako s češtinou. Tebe robí problém čeština, či? Určite. Ja už asi nepojdem vystupovať do Brna alebo Prahy, aj keď tam sú polovica Slovákov chodia, ale je to proste trošku horšie pre mňa, pretože ja aj tak mám prízvuk, ľudia aj tak cez silu mňa počúvajú a ešte pre tých Čechov to je úplne krutosť, takže tým pádom... takže hej, čeština... Ja ju rozumiem na polovicu, že keď niekto pomalšie rozpráva, tak ja môžem pochopiť, ale niektoré slova, tam želva, ja vždy pýtam Slováka, ktorý mi povie, že ja dobre viem slovenčinu a češtinu, ja hovorím, že ako bude koritnačka a väčšinou málo kto povie, že koritnačka, až kržeček. Kržeček. No dobré, a teraz, že ako to je, keby si porovnal? Hej, aj publikum, ale aj tak, humor. Tie stereotypy, humor danej humor. Krajiny. Proste je to spravené tak, že ten ľud, ktorý žije v prostredí,
že napríklad Bratislavčania žijú v svojom prostredí parkovacej systémy, kokotiny a takéto, tak humor bude točiť sa okolo tej parkovacej systémy. Neviem, či ste zachytili novinu, že tam nejakého kuriéra Bolt hmatli na v Bratislave centre mesta, že rozvážal drogy, taký, že Bolt servis až taký teraz prednáša, ale... 5 hviezdiček okamžite. Ale v komentách napísali, že kuklačiovci zapracovali, pretože zle typek zaparkoval, nemal listoček na toto. Proste, že preto zatkli. Hej, preto riešia sa parkovacie. V Košicách som málo bol, ale tam určite riešia sa Bratislavčania, že keď dojdu, nevedia jazdiť. Normálne takisto ako Košičan nevie, ale Košičan vie v podstate jazdiť v Bratislave, len Bratislavčan nevie jazdiť v Košicách, čo je sranda. Nikto nevie jazdiť nikde a Malačania sú, nevedia jazdiť nikde, úplne. No, ale čo hovorím, že na Ukrajinu, že v Ukrajine proste rodina je na hlavnom meste, v tej západnej časti, odkiaľ som ja, aj v centrálnej časti Ukrajiny, že rodina a tak, že to celé berie sa ako hlavne, ale Moskva je veľké mesto, dosť veľké mesto a dosť urbanistické, takže tam je nové technológie, tam je celé všetko nové a tie mrakodrapy, je tam úplne iný humor. Pre nich je obchvaty. Moskva má, neviem, 3-5 obchvatov, ako Bratislava nemá postavenie ešte jeden dokonca. Pokračuj. Takže proste ľudia srandujú o tom a preto nehovorím, že to je intelektuálny humor a to je ako nízky humor, nie, proste ľudia na to, čo zvyknutí žiť a vidieť v svom prostredí, o tom aj srandujú, a preto keď Ukrajinec dojde do Ruska srandovať o niečom alebo naopak, tak proste ľudia nebudú rozumieť, pretože on nemá neuvidie. Tie reálie nepoznám. Tie reálie toho. Tie reálie. Hej, sú také, že áno, toto je jedna vec, však to máme aj akože teda tu na tom malom Slovensku, ale že máš aj také tie, že nejaké stereotypy, ako my máme túto, že východňári, záhoráci, oraváci, a že ješ na východ a povieš, no tu sa veľa chlastá, alebo na Oravu, ježiš, no tu odtiaľ to nemôžem odísť bez toho, aby ma tu otravili alkoholom, a že či je niečo takéto, alebo napríklad v Taliansku je, že sever je ten bohatý, ktorý má pocit, že ťahá to južné ekonomicky Taliansko, čiže tam viem si predstaviť, že vzniká taká, že ty si chudobný južan. V Nemecku tiež majú medzi sebou, hej, že ja neviem, Bavorsko so susedným štátom, že ty sú hen taký, ty sú takýto, a že či aj v Ukrajine, že napríklad západ sa nejak s východom alebo sever s juhom, alebo Či sú tam nejaké takéto stereotypy? Väčšinou v takých veľkých krajinách ako Ukrajina a Rusko, tam v podstate ten istý štýl, ako máte na Slovensku, že Bratislava a okolie, len tam viacero takých veľkých mest. Takže tým pádom Ukrajina berie, že Kyjov, Lvov a tam Charkov, Dnepr, Krym teda, keď on ešte bol náš a je stále náš. A dnes... Máš keď minus jeden bod u Fica. Takže Odessa, a v Moskve, v Rusku to isté, že je Moskva, Jekaterinburg, a potom sú ďalšie mesta, ešte Petrograd, čo v podstate Sankt-Peterburg, neviem prečo voláte Petrograd, ale proste a tam. A vždy, keď oni točia sa medzi sebou, že keď z Moskvy príde človek do Petrogradu, tak oni povedia, že tie z Moskvy, oni stále rýchlo niekam bežú, ale nemajú vôbec kultúru. A takisto v podstate tu, že Košičan keď dojde. Také isté, jak u nás, že, máš v podstate, áno, máš tie mestské stereotypy, máš tie regionálne stereotypy a predpokladám, že to funguje všade rovnako, len sa to prispôsobuje tomu, čo tam tí ľudia žijú. Okay. Napríklad, keď bol koronavírus, tak sme prišli na Ukrajinu a na Slovensku som málo kde zachytoval, ale na Ukrajine všade bolo tak, že keď do reštiky dojdeš, tak proste bol QR kód. A keď si poprosil menučko nejaké, tak tebe povedali, že naskanuj QR kód. A to je bolo také, že proste nemôžem dovať do rúk niečo. Mm-hmm. A to veľa takých vecí. A hlavne ja by som chcel ísť do Číny
na Tokio, v podstate tým, tam tiež je úplne iná mentalita a to urbanistické je oveľa, oveľa vyššie. Ja neviem, či vy ste videli video, ja som videl o Bangkoke, tuším, že tam úplne také baráky, ako ešte menšie ako Garzónka v Petržalke, hej, existujú menšie veci, takže tým pádom tam človek dojde a on na dverách má sken tváre. Pri tom barák barákom, že proste starý úplne, ale dvere nové, ktoré skanujú jemu tvár. Takže to je taký ako ten cyberpunk, že proste ako to bude vyzerať naša. Ešte raz povedz, ty si hovoril, že ako voláme, že my to voláme Petrohrad a je to Sankt Peterburg, či opačne? Áno. No, ale tak oficiálne to teraz ako, lebo to sa furt mení za posledné. To nemení. Ale mení. Bol to Sankt Peterburg, potom to premenovali na Petrograd, kvôli tomu, že bola vojna a Nemci boli nepriateľa a Sankt Petersburg bol ako taký ako nemecký názov. Potom to bol Leningrad, nie? Áno, Leningrad bol a potom zase Sankt Peterburg. A teraz do Sankt Peterburg, dobre. Lebo to bol kedysi dávno, to bol Petrohrad, tak to voláme. No hej, ale potom Rusi musia nazvať Presburg alebo Prešport. A nie, takže Rusi to robia tak, že ja jebem, jak sa to volá, ja si to zoberiem. Tak, takže. tak, presne. Dobre, počkaj, posuňme sa ďalej, lebo ty si hovoril, že nemáš nejako veľa času, tak aby sme to ešte využili. Aký je tvoj tvorivý proces? Keď ty si, lebo toto je podľa mňa fascinujúce, že ja napríklad, keď som sa akože chystal robiť stand-up, tak prvé, čo som urobil, prvý rok som to robil, že som proste chodil na stand-upky, študoval som si to, pozeral som neviem čo a až potom som to vyskúšal. Ty si povedal, že vyskúšaš to. Koľko napríklad ubehlo od toho, čo si povedal, že môžem ísť na open mic? A koľko prešlo od toho, čo si išiel na ten open mic napríklad? Prešlo asi 2 týždne do mesiaca času, že ja som písal ten prvý materiál. No a ako si to písal? Ako teraz tiež akože pristupuješ ku tomu písaniu, že potrebuješ ticho, kľud, alebo si na prechádzke, alebo ako píšeš? Kedy ti najviac chodia napady? Vtedy to bolo ťažko, pretože tie 3 minúty proste hroza bola. Ty nevedel, čo písať, ako písať. Teraz, keď ja som čítal tu Judy Carter najprv, potom začal čítať ten humor, potom v podstate celý stand-up postavenie z toho, že ty proste klameš diváka. Ty dávaš nejaký teda ten premisu? No hej, premisa. Setup. Setup, ďakujem. Takže tiež som čítal Judy Carter, neboj sa. Yes. Ona inak v tej knihe, kamo, akože tie základy vysvetlila strašne dobre, že ako funguje ten setup, ako to nastaviť. Ale potom... základ. Základ úplný, hej. Ale potom ty si proste musíš uvedomiť, že ako obratiť ten setup v punch, aby človek vedel tú pointu, čo hovoríš, ale to, čo jemu vznie v hlave, absolútne to prevratíš. Áno. Proste na tom celý stand-up je. A už tá myšlenka ide celý tvoj špeciál, alebo to iba jeden vtip, alebo jeden vtip, ktorý celý špeciál. Takže to už od toho, ako si skúsený komik. A jediný, koho pozerám, no nie že jediný, ale to je Louis C.K. Hej, a áno, ako tu bez slov, že on je fakt top. On tiež asi čítal Judy Carter. Nie, on asi jebal Judy Carter, no dobre. Počuj, ale a tvoj teda štýl je aký, že tiež to máš tak ako s tými debilnými vtipmi, že niečo ti napadne, tak si zapíšeš, alebo je to také, že si sadneš, že dobre, teraz chcem, máš nejakú konkrétnu tému, alebo máš niečo, čo ťa tak akože v úvodzovkách trápi a že teraz si sadnem na 2-3 hodiny a pokúsim sa napísať čo najviac toho, alebo ako funguješ? No, ako sa chystáš na vystúpenie? Teraz to zmenilo, pretože predtým som písal proste vtip. Jeden vtip, druhý vtip, tretí vtip a potom snažil sa ich zapamätať po poradie a proste vychádzal a hovoril tie vtipy. Ty si taký Jimmy Carr ukrajinský. Nie, Jimmy Carr je ako že super kvalita, že on proste mal super tie vtipy a úplne ako oni nie spojené.
Ty väčšinou píšeš... áno, one-liner. A Judy Carter. Tak... Judy Carter. vidím, štýl. Takže proste... A teraz už zaoberám sa tak, aby to napísať také 10-minútové, aby ono malo začiatok, koniec, premisu, vnútri dať nejaké také refrény, aby to porovnateľno bolo, postup troch, aby to bolo situácia opačná, ako som spomínal na tom v tržnici na 20 000 mil pod humorom, že proste najprv dáš punch, ale jeho dáš na začiatku, aby potom k nemu privesť na konci, čo je v podstate dosť... Taký ako callback nejaký, že niečo načrtneš a potom... Hej, vy máte nie refrén, ale callback. Refrén nepoznáte, čo to je. Akože refrén je, že sa niečo opakuje, no a to je skôr akože z hudby. Že... No. A, chápem. Ale áno, že toto som chcel povedať, že... bolo to u teba vidieť tým, že ty si u nás krátko, že ten proces sa som stihol zachytiť, že ty si pamätám, že do začiatku si mal také, že si proste išiel tie one-linery, že proste nejaký vtip na Ukrajinu, na Slovensko, na tú zubarinu a také. A pamätám si, že posledný taký materiál, čo máš s tými, s tou dopravnou zápchou, to máš, nie? Áno. A tam máš, to sú tie refrény, tie callbacky, kedy ty s nimi aj tak, že tá, ako to hovorí, že stál som v vyjebanej zápche a ty to necháš aj tých ľudí rozprávať a že máš to vlastne taký celý storytelling a vlastne, že to je to, čo si teraz opísal, že je tam vidno tá zmena oproti tomu, že ako si, ty si odkedy v silných rečiach, je to rok alebo viac? Teraz som pozeral fotku s citrónom, som mal fotku spravenú. A kde pri Borimol? Borimol, to je refrén. Jej, no, to je jedno, ale... Borimol by mal byť asi, no. Mal. Že s citrónom sme spravili fotku v 2021 roku. A to akorát iba som začal. To bol pred letom. To si začal open mic'y? Áno. Či... Áno. To bol druhý open mic. A oficiálne si v silných rečiach odkedy? To už je vyše roka, nie? Keď ťa Jano... Nie. Ja to som ešte... v skupine od mája. Hej, maj 2023. Aha, dobre. Takže ešte nie rok. Dobre. Bude no, tak, rok. To som no a takže ja som nie až tak nový člen silných rečí, ešte je Diana. A tým pádom my sme s ňou spolu písali, ona mi pomáhala niekedy poupravovať moje vtipy. Za čo jej veľká vďaka, že nachádzala čas a čo som chcel povedať, že no, tak teraz ďalší člen silných rečí môže byť tešiť sa na 20 000 mil pod humorom. A čo koľko tak? Máš teraz? Prepač, iba mohli by sme povedať Viktorovi, že 20 000 mil pod humorom a jak do tohoto, do zmluvy sa dáva ďalej len podcast. Veďže, ty to vždy zopakuješ celý názov, to je super. Ano. Ty si zlatý. Že, čo som to chcel teraz sa spýtať? Že koľko máš teraz, lebo však už chodíš normálne s nami vystupovať, aj keď chodíme na výjazdy, že máš dvakrát po 10 minút, tak akože ako normálny riadny člen silných rečí. A že koľko máš ty už takého, že napísaného, overeného, fungujúceho materiálu? Že máš aj takú pol hodinu? Že koľko máš tých setov? Áno. Dávnejšie som rátal. Mal som nejakých 50 minút, keď celé to poskladať. A ja by som vedel to poskladať. Len proste ja som pochopil to, že ja nebudem držať ani jeden materiál. Že proste keď mi Oliver alebo Jakub napíše z silných rečí, že tam z tržnice teraz vidí video, že či dáme jeho celý von, ja poviem, že áno, dávame celý von. Aj keď chodím s tým materiálom ešte po Slovensku, proste to bude ma nútiť písať ďalej. A väčšinou je to tak, že proste ty väčšinou nenapíšeš horšie veci, ty napíšeš buď v tej istej úrovne. Toto by som sa vedel s tebou hádať. Neboj sa, ne, Kupko, on zistí. Ono to príde, ešte je mladý. Budú aj ploché vtipy, neboj. Ale chápem úplne, že čo myslíš, ale toto je dobrý podľa mňa pohľad na vec, že... ako keby vnímaš to tak, že však sa posúvaš stále niekam ďalej, ale je pravda, že
Niekedy má človek lepšiu kreatívnu chvíľku, niekedy horšiu a vylezí z teba aj ako chujovinky. No a hlavne ja som chcel ospravedlniť sa nejakým posluchačom, ktorí prídu na nejaký koncert na Slovensku, aby keď tam bude slabšie vystúpenie, proste berte to tak, že ja skúšam niektoré nové materiály a môžem dať normálne 5 minútovku vnútri. Ja pamätám, že ja vystupoval v Maláckach a som dal celý 5 minútový set o lekároch, o praxe a ako to fungovalo, len to nebolo opravené až tak dobre a potom na to proste zabudol a načal niečo iné písať. Ako ja k tomu vrátim sa? Len pre tých ľudí je to trošku také zmetené, že prišiel Ukrajinec, není až také vtipné. My musíme poďakovať posluchačom aj tým, čo chodia na vystúpenie, že kvôli ním v podstate my zlepšujeme sa. A potom to vyjde video na YouTube a väčšinou ľudia, keď počuli, asi bolo veľa takých, čo boli na vystúpení a potom vyšlo na YouTube to video a oni pozerajú, že kokos, on to tak nedoval. Ja som pozeral Gabo Živčák teraz, nie Gabo Živčák. To je druhý, Lužina. nie, že proste niekedy aj my v podstate medzi sebou, keď vidíme materiál Tomáš Hudák, ktorý vystupuje neskutečný komik, že veľmi dobrý aj Miško Saťmári, tak proste vidíš, ako niektorí materiály menia, vylepšujú menia zase, takže No, ale to je presne, len prepáč, to je presne to, čo sme sa aj minule bavili, že napríklad punchline, ktorý je, keď sa vypredá, tak je repríza a že ty dáš proste v jeden deň ten istý materiál, potom ten o dva dní dáš zase ten istý materiál, ani nič nemeníš, ale funguje to inak, lebo zrazu len stačí, že energiu si dal inú. Áno, to pravda, ale my sme samo Tyrnka písali s ním, že proste je, on mi napísal, že repríza pondelok. A ja vôbec nechápal, čo je repríza. Tak napísal, že fotenie, či čo, na plakát, či čo, ako. Ale že nie, keď vypredáme, tak ešte pondelok pridáme. A ja že, aha, tak. Takže pre mňa bola úloha v podstate, ja keď začínal ten stand-up, tak ja som pozrel sa tie, kde dá sa vystupovať, silné reči open mic, Comedy Dungeon, Comedy Combo vtedy bolo, Moc na noc ešte Šimon robil, a Punchline bol piatý. A ten stále som nemal ako prsteň, piatý prsteň punchline. Takže vystúpim na punchline a poviem, že skončil som a hotovo. A dovidenia. No to, dosiahol som to. Ale určite poviem tak ako otvorené, nebudem preťahovať, nebudem vystupovať so stand-upom 5 rokov, to určite nie, možno, neviem, ako Putin sľúbil, že ja tu budem iba 5 rokov. Počkaj, to znamená? Myslíš materiál? Že nejaký materiál, ktorý máš? Nie, celkovo stand-up. Ja, ty máš plán, že ja budem 5 rokov robiť stand-up komédia a potom to bališ? Nie, že 5, menej, že možno 3, 4. A prečo? 3, 4, neviem. Ja. Čo, chceš narukovať, či čo? To ja neviem, ako... A keď ťa to bude baviť a budeš dobrý? No. Keď mňa bude baviť a budem vedieť, o čom rozprávať, tak OK. Ale niektorí komici, ako v Amerike, aj v Rusku teraz je to také obvykle, že proste môžu vypadnúť na rok času a potom zase začínajú zbierať ľudí, písať nový matroš. Proste rok musíš mať. Ja aj takto to myslíš. Aha, dobre. Ja som myslel, že s tým chceš akože seknúť úplne a zase sa začať venovať niečomu inému. Možno. Lebo myslíš, akože nazbierať, ako dať si pauzu tým, že nazbieraš inšpiráciu, materiály a tak ďalej. Aha, OK, dobre. Dobre. To by bolo vôbec, lebo to by bola škoda brutálna. Potom dáva to zmysel, pretože ty to robíš nie pre peniaze, ale robíš to pre seba. A teda no, hovor za seba, dobre? Nie, ale ja chápem, že je to vaša práca. Je to vaša práca jasne, a vy ju robíte veľmi dobre. Kedy ďalší rozstup bude ináč? Hajzel. Nie. Ale vieš čo, úplne ťa chápem a tiež som toho názoru, že veľakrát tí, no hlavne tí najslavnejší americkí, lebo však tých akože sledujeme, tak idú špeciál za špeciálom, aj sme sa veľakrát o tom rozprávali. Špeciál za špeciálom, už sa aj sa vykradajú v tých témach do kolečka, však samozrejme je, áno, žmýkajú to, tlačia to, ale ty ako komik máš samozrejme podľa mňa nejaký charakter a nejakú osobnosť a prirodzene ťa to ťahá k téma, vieš, že Bill Burr napríklad má v štyroch špeciáloch za sebou
čo to má, apokalypsu a že skončí zem a všetci tu zvyhneme a neviem čo, a, alebo teda, že vymierame a tak ďalej. Louis C.K. má v 7 špeciáloch náboženstvo, ale vždy sa na to pozrú nejakým iným spôsobom. Vieš, že toto mi napríklad nevadí, ale je pravda, že keď komik proste ide rok za rokom vydáva špeciál a ten špeciál je slabší a slabší a slabší, pardon, ale Kevin Hart napríklad teraz posledné špeciály. No jasne, takže, jasne. Takže áno, áno, že to, vtedy je logické, že trošku si oddychnú. Nie, že slabší, ale na tej istej úrovni. Ty alebo, môžeš byť alebo dobrým komikom, ale pritom robíš to isté. Predstav si, že keď napríklad čítaš knihu jedného autora a potom povieš, že wow, aká dobrá kniha, začínaš druhú čítať a ona taká istá. Iný proste postup, ale štýl ten istý. Alebo proste štýl filmu tam Guya Ritchie, hej? Ale ten zlepšuje sa, pretože Snatch, ktorý bol z 2000 roku a teraz The Gentlemen's, to proste iná úroveň. Pritom, zrada, že sme sa o tom bavili, ne? Dva podcasty dozadu, presne Guy Ritchie sme spomínali. Hej, áno, áno, lebo si hovorím, že do Ritchie, však to má deja vu. Áno, áno, áno. Hej, bavili sme sa presne o tom, že má dobré filmy. Ja pamätám ten podcast. Ako? No, že počúval ten podcast. Ja aj tak preto. Dobre, záhada vyriešená. Ale ináč, hej, že napríklad v tomto mne tiež nevadí, aj jak sme sa bavili veľakrát o tom Ricky Gervaisovi, že Ricky Gervais ti dá to, čo od neho očakávaš. Že on ťa neprekvapí nejakými novými myšlienkami, novým náhľadom na niečo, že on si ide to svoje, ale akože baví ťa to. Že pokiaľ to takto chce robiť, že vieš, mňa, baví ťa to. Horšie, a presne ako ty spomínaš, ten Kevin Hart, kde to proste išlo dole, dole vodou. A úplne stačí, že napríklad ja teraz, že tým, že mám aj za tie roky niečo nazbierané, niečo nové a tak, a teraz z toho teda idem robiť nejaký špeciál a teraz už robím, teda sa snažím písať nové veci, nové materiály a akože, a inak, akože iné, čak, tak jak sme sa minule my bavili o tom, že keď sme na tom punchline, čo som tam dával to s tým náboženstvom, karmou a tie stromy a tak, ano. A sám si povedal, že to bolo také iné, lebo to má teraz, akože mám nejaké témy v hlave, že ktoré chcem. A je to trošku že iné, hej, ale toto sa nedá, vieš, ja teraz ani si nerobím nádeje, že aha, teraz si ja v apríli natočím špeciál a medzi tým už budem písať nové materiály a presne takto o rok už s tým, už s novými 50 minútami alebo 60 pôjdem zase, lebo neviem, či by som to dal, lebo to sa zdá, ale napísať akože dobrých 10-15 minút, je, to nie je, že máš za deň, za dva napísané. No. A že teraz, ale viem, že mám nejaký nábeh na niečo, akože také ucelenejšie, že viem si to predstaviť, mať napísané a keby to bolo, že o rok a pol alebo o dva, že by som mal nejakú takúto hodinku, ale potom vieš, a potom zase ďalej, že máš, že to sa nedá proste ani fyzicky, že ty každý rok prinesieš niečo nové, že niečo iné, že to je proste niečo iné nové, to nepreštíš. A toto je tiež sranda, že ty môžeš v podstate písať, jak ty hovoríš, Viktor, že akože píšeš nové veci, zahodíš tých 5 minút a zase napíšeš niečo nové a ty si povedal, že však už som niečo dobre napísal, tak teraz napíšem lepšie. Ja s týmto veľmi nesúhlasím, lebo z vlastnej skúsenosti viem, že nie vždy je to lepšie. A toto je ďalšia vec, ktorá podľa mňa ťa vie zabrzdiť. A keď si to človek neuvedomí, tak dajme tomu, že za rok 2024 napíšeš nových 50 minút. Ale to nie. Počkaj, iba chcem povedať to, že napíšeš, dajme tomu, že 50 minút, 5-10 minútoviek napíšeš. Ale keď jedna alebo dve z tých 10 minútoviek nie sú také kvalitné, no tak radšej si počkám ďalšieho pol roka alebo rok, aby som napísal dve kvalitné alebo jednu kvalitnú 15 minútovku a to tam dám, ako by som sa rýchlo ponáhľal, že Ježiš Maria, už som dlho nevydal žiadny špeciál a tak ďalej a tak ďalej. A iba to chcem sa dostať k tomu, že neviem, či ste videli, alebo Kupko, asi ty skôr, Taylor Tomlinson má nový špeciál na Netflixe. Videl som to už. Videl si to? A čo na to hovoríš? Páčilo sa mi to, bolo to iné ako ten posledný, okay. Čo mala, ten sa mi oveľa viac páčil. A tento bol iný, ale on bol ako ten ja si nepamätám ten jej prvý, ale s Ľubkou sme to pozerali a že tento sa dosť podobal na ten prvý, akože tematicky, čo rozoberal. Okay. A akože páčilo sa mi to, že fajn, ale ten predošlý sa mi páčil viac, lebo ten bol taký tvrdý, taký, ano, ano. Taký rázny. No, ja som to napríklad vypol.
po 20 minút, takže my sme to so Saškou normálne sme sa pozreli na seba, že kurník, že to je slabé, že príde mi to slabé, lebo už tam zase on celé ako keby... Ako, to bolo. Že celé také len o tých vzťahoch tuším. Ale vzťahy by mi nevadili, lebo ja napríklad tiež vnímam na sebe teraz, že nové veci, ktoré píšem, ja som si to všimol, že sú viac také osobnejšie. Predtým som písal o veciach akože polícia a hentam sa stalo a také akože observačné veci a teraz je to viac také akože osobnejšie. To je dobre, to mi nevadí, keď človek sa vyvinie, že ide trošičku iným štýlom, keď má tvrdý humor a ostane mu samozrejme ten tvrdý, jasné. Ale tuto ona prvých 20 minút začala presne o tom, že má tretí Netflix špeciál a má teda peniaze a neviem čo. A to je presne už také, že... No, to neviem. Áno, akože síce to išlo, vyústilo do tých rukavíc toho Gene Hackmana. Hugh Jackmana, dobre, Gene Hackman, to je iný, taký starší. ale akože, že boli tam ako fajn veci, ale mne sa páčilo tom predošlom, že tam mala také silné metafory. Aj na tie vzťahy a také veľmi chytré pekné veci. No ale a Viktor, prepáč, ty si ukazoval, chcel, áno, že áno, že na Citrona si ukázal, že áno, že si radšej počkáš. Áno, asi sme nepochopili, že keď ty si vydaš nejaký nový, že dobrý materiál a potom povieš, že no ďalší bude ešte lepšie, to neznamená, že ďalší, ktorý rovno sadneš na ďalší deň a napíšeš, bude dobrý. Nie. To znamená, že proste tebe príde, že takisto, že ty môžeš napísať 10 minút, v podstate ja môžem napísať 10 minút za 2 dní, ale to musí prísť nálada. A môže aj neprísť ani pol roka tá nálada. Ide o to, že proste ty určite musíš zlepšovať sa, nemôžeš stať na tej istej úrovne a koľko tebe potrvá, keď ty si spravíš lepší ten stand-up, to už je individuálne. Áno, tak potom áno. Proste. Preto niektorí proste ľudia užívajú drogy, aby prišli k tej nálade. Presne. No dobre, a počúvaj, ešte sa spýtam, lebo už sa nám kráti čas, nechceme ťa nejako dlho zdržovať a Kubko, ty tiež máš dneska punchline. Ako často, keď napíšeš a vyskúšaš ten materiál, tak potom ako veľmi ho prepisuješ a koľko z toho si necháš, alebo to je jedna otázka, zapamätaj si, a druhá, ako dopadol tvoj prvý open mic, to chcem ešte vedieť. Takže keď ja píšem nejaký materiál, koľko jeho často opravujem, ja môžem opravovať dosť veľa, keď pritom bude niekto, kto mi pomôže jeho opraviť, pretože ja zo svojho hľadiska pozerám na túto vec inak ako Slováci a preto ja potrebujem Slováka, ktorý gramaticky mi opraví tú celú moju vetu, aby ono fungovalo, pretože niekedy pointa, ktorú chcem ukázať alebo povedať, není jasná. A ja niekedy skúšam na sestričkách svojich, že toto a toto, a oni, že ja hovorím, no ja chcel hovoriť o tom, o tom. A oni, že a prečo toto? Ja hovorím, a vy nemáte takéto? Mm-hmm. A dosť veľa často proste musím prísť na to, ako to normálne vysvetliť, aby to bolo smiešné. Jasne. A ešte jedna vec, keď ja pracujem so sestričkami, aby im proste bolo jasné. A druhá vec je vždy super, keď je to spolupráca s iným komikom, s dvoma komikami, to je ešte lepšie. Zase keď sme s Jakubom vracali z Revúci. Z jaké Revúce? Rožňavy. Vy čo ste boli? Rožňavy. Rožňavy. Tak už úplne v Dubrovke spravili dobrý v podstate, nie že vtip, ale zámer na vtip. Áno. Proste. A ten sa mi veľmi páčil, pretože to dávalo tú logiku, že máš vtipy v tom, ale ešte aj záver na konci, že proste otočíš tú situáciu. Áno. Hej, jasné. Ešte v rýchlosti vlastne my sme nespomenuli, lebo však ty vystupuješ aj v ruštine, nie? Alebo v ukrajinštine. Áno, tam to funguje trošku inak, že my v podstate máme dosť veľkú skupinu, 160 alebo 200 komikov z celej Európy a tam existuje taká malá skupina, tam je nejakých 40 ľudí, že proste tam dáš setup, že proste ja mám ideju a kam, kto, koho čo napadne. A oni... Tebe povedia, že čo ich napadá a oni medzi sebou konkurujú, pretože každý chce zdať sa veľmi vtipný. Kaká, a tam niečo je. Zdá. Kámo, to je normálne, že organické ChatGPT, to je super. Hey. A ty proste vybereš a vybereš toto a povieš, že ha, a ešte pridá, že a ja potom chcem o tomto a oni zase, že trrr,
ďalej tebe. Čiže kokos, to je halus. Aj používaš takéto veci odtiaľ, že oni, nevadí im, že si zobereš niekoho vtip, že ti poradí s tým? Či to beriete? To nie je jeho vtip, to môj vtip. Ja som jeho napísal a ty mi iba pomôžeš jeho dobiť. Áno, okej, dobre. Ty napíšeš vtip, že takýto vtip mám a že... A oni ti to okorenia. Oni ešte, tak si tam ešte toto dá. Takto si ospravedlňujete kradnutie vtipov. Chápem, dobre. to pomoc... Nie, to je, vy to máte presne tak, jak je workshop u nás. Že prídu komici a poradia ti s tým. To je super. Áno, to, len koľko bývajú ten workshop. Ja už pomaly rok budem v silných rečiach. Ani jeden workshop som nezažil. Hej, ale to je že akože chodia ľudia... To je pre open micistov. Pre open micistov. Aha, a my silné reči nepotrebujeme. My sme veľmi šikovní ľudia. Ale kedysi to bolo. Kedysi vlastne sa začal na taký workshop, že kto chce, príďte a posadíme sa, porozprávame sa. Ale my nepotrebujeme. Ale akože my toto, čo hovoríš, tak si to robíme, že medzi sebou, ale nie nejak zámerne. Vieš, len poviem, že počúvaj, že mám takýto vtip, že, alebo takúto myšlienku a zrazu však aké sme išli my, ja, Citrón a Mako, sme išli na team building, alebo teda, aby si rozumel, team building, a sme sa bavili, a ja som hovoril v aute moje nápady, že aký mám, že toto by som chcel rozobrať, hento by som chcel rozobrať, a zrazu, keď oni ti zvonku dajú tie nápady, že sa na to pozrú úplne z inej perspektívy, a ty, že ježiš, áno, že to mi nenapadlo, že toto, a vlastne mám tam veci, ktoré ste mi aj poradili, čo som si zapamätal, že teraz používam. Takže my to máme, ale je to také akože spontánne, že nemáme... A ešte čo mne napadlo, pridám k tomu, že my sme s Citrónom hovorili o tom, že v podstate kam musí posunúvať sa ďalej stand-up. Ako klasický stand-up, on zostane sa na tom istom meste. Ale tie stand-upere, ako Jim Carrey, on v podstate musí byť herec. Proste ty ďalej posúvaš sa. Takže tvoj stand-up potom musí zlepšovať sa herecky, musíš zahrať ešte to. Takže tým pádom, keď niekedy ja píšem nejaký vtip, tak ja ešte rozmýšľam, že ako by srandobne použil by nejaký mikrofón, keď ty máš basketbalista. Veď tebe napadlo, že najprv toto a že kde ja môžem to pridať. Alebo s tou šnúrou a pupovina, hej? Takže tým pádom to proste tie veci, ktoré použíš, oni efektne vizuálne vyzerajú. Áno. Ty v podstate hovoríš o tom, že zdokonalovať si všetky tie jednotlivé techniky toho stand-upu. Lebo hej, je pravda, že niekedy sa človek... Ja nechcem povedať, že zasekne, ale drží si ten svoj štýl a neexperimentuje. A niekedy je dobre posunúť sa presne s tým. Ono je to, ja som to najradšej spomínam a najviac mi v hlave rezonuje ten Tom Segura, ktorý od jedného, medzi jedným špeciálom, čo bol tuším ten Disgraceful, po neviem, že či Bullhawk, to bol ten presun taký, tam bolo úplne vidno, že on brutálne zapracoval na mimike tváre. Hey. To bolo akože, on podporil tie vtipy, ktoré by boli akože mali by smiech, tak on ich podporil iba tým, že zdvihol obočie a zrazu ešte lepšie, olevelnejšie. Takže hej, chápem, a toto je presne, že... To je super, že nie, takto pracuješ na tom, hej. Ale že nie vždycky to musí byť, lebo niektorí sú takí, že napríklad herecky vôbec nevedia, že majú nejaké... Je dobre experimentovať a z tých experimentov ty zrazu nájdeš, aha, toto mi vyhovuje a toto zahodím, skúsil som, ale nemyšlo. Ale presne toto, že keď niekedy aj my dostaneme záznam či z tržnice alebo aj z bezdofiek, že či chceme dať niečo von a zrazu sa pozeráš na seba a ty normálne vidíš, ja chápem, prečo nefungoval ten vtip, že aj inokedy fungoval a že to je strašná halus, že sám sebe hovorím, viac energie, viac sa usmej, viac dvihne obočie, väčšiu pauzu, že ja normálne aj na tých veciach, ktoré teraz mám, že vidím, že ak som si tam popridával, tak prirodzene som si tam popridával pauzy, ponaťahoval, a jak strašne inak to funguje, ano. Ako keď som to len, že ta, vieš? Takže áno, akože ono sa stále dá na tom robiť, pracovať a niekde sa akože posúvať, to dobre hovoríš. Určite. Dobre, Viktorko, počuj, jak si časovo? Lebo už nahrávame hodinku a pol, ty si vravel, že máš tak hodinku a pol. Ja asi už budem musieť pomôcť manželke s dieťaťom, takže ale ja rád ešte jedenkrát, možno niekedy po roku, stretneme sa a ja zase som tu, vieš, alebo už koniec mojej kariére, ja poviem, že no konečne, na 20 000 mil podhovorov ja poviem svoj bod.
Hej, to som sa povedal, že o rok sa to stretneme, že no tak ja všetko povedal, ja končím. No nie, ja verím, že ťa nepočujeme prvýkrát a bolo to super. Ešte na záver nám poraď rýchlo nejakú... poraď, že či si videl nejaký špeciál, ktorý ťa oslovil a oplatí sa ho pozrieť. Máš niečo také? Áno, keď nie, tak áno. A Ivan Usovič, ruský stand-up komik, ktorý odcestoval z Ruska. On už nenachádza sa v Rusku, pretože nepodporuje vojnu. Mm-hmm. Ale je to v podstate bieloruský komik. A dosť silný humor on má, aj premisu, aj celé, takže fakt tým ruským komikom, keby oni mali dobrú angličtinu, oni mm-hmm. fakt môžu spraviť veľkú konkurenciu aj proste všetkým hviezdam amerického stand-upu. Super, proste, dobre, určite. Dobre. Dáme takže, a tam už je pár takých, čo v Amerike, ako Slava Kamesarenka, ako Denis Čužoj, takže asi to bude už niekedy počuť ich mena. A oni ešte mladí, oni majú takých 100 rokov ako my, 30-35, takže oni, a v Amerike stand-up funguje, keď už máš 50, takže tým pádom oni ešte majú čas na to, aby tam stať populárnymi. Hej. Aj my v podstate máme čas. Aj my máme čas. Ja som počul strašne dobrú vec, ktorá spovedal v jednom podcaste, ale to si povieme na budúce, aby sme ťa nezdržovali. Takže Viktor, ďakujeme veľmi pekne a vidíme sa na nejakom vystúpení a určite si tu není posledný krát. A počkajte, tak spravíme nejaký, a ja ďakujem za pozvanie, to prvú vec, ale druhú vec, tak musíme vymysliť proste nejakú vetu, ktorú by v stand-upach sme použili, aby vedieť, koľko je poslucháčov 20 000 mil pod humorom fanúšikov, reálnych fanúšikov, ktorí chodia na vystúpenia, aby oni ozvались a my sme im dali, že shoutout. Alebo no tak skús, tak daj, čo by si nám odporučil? Ja neviem, vy ste Slováci a to vaši fanúšikov. Díky, Doriti, že si mi hodil ten horúci zem, jak ty kokot, jak on, jak Marcin. Ty si komik. Hovor. Nie, dáme, keď bude niekto v hľadisku z 20 000 mil pod humorom, tak nech zakričí tvoje prostredné meno. Ó, áno, presne. Ruslanovič? Ruslanovič. Ruslanovič. Jak sa opýtal, keby nevedel, že to je... Ja, ty si hluchonemý, okej. Okay. Ruslanovič, aha. Ruslanovič. Okay. Keď zakričíte na predstavení, keď tam príde Viktor na stage a zakričíte Ruslanovič, vieme, že ste počúvali. Tak, áno, počúvate náš podcast. To bude taký ukazovateľ. Dobre. Hej, dobre, dohodnuté. Viktor, ďakujeme veľmi pekne. Kupko, a ja ďakujem. Rád som ťa videl a ďakujeme všetkým poslucháčom. Počujeme sa opäť o týždeň, dovtedy. Sa majte krásne všetci. Čaute, hoši. Do pobačenia.